je to dnes veľmi citlivý parameter, tá váha, a popri tom všetkom, čo vidia na tých TikTokoch, na tých YouTuboch, tie filtre, ktoré sa používajú, takže to je trošku také, dá sa povedať, že skresľujúce, a tie deti si to berú a vysvetľujú trochu inak. Čiže ako to vnímate? Sú tie problémy potom medzi deťmi, tie psychologické, aj z tohto pohľadu? Zo zdravotného hľadiska môžem povedať, že dobre, BMI super, ale zo psychologického hľadiska, tým, že ako ste povedali, žiaľ, čo sa týka vzhľadu, dnešná doba je o tom, že sme veľmi citliví na čokoľvek negatívne, alebo proste stačí, a hlavne, a to teraz nehovorím len o dievčatách, ale už aj chlapci, a veľmi zle zareagujú na úplne, že maličké poznámky, bože môj, ty máš ale zadok, alebo proste čokoľvek, veľmi negatívne. Čiže zo psychologického hľadiska ja by som to radšej nejak tak skryto alebo nejak inak riešila, lebo presne ako Andrejka hovorila, dievčatá v súčasnosti odvážiť dokonca, keď sa to robilo, myslím si, že na nejakej chémii, alebo kde sa takéto na strednej škole rieši, že ideme si odmerať BMI index, váha, výška, tak mali s tým problémy a dokonca jedno dievča z toho dostalo úzkostný záchvat. Takže je to veľmi citlivá, ale že veľmi citlivá téma, a presne kvôli tomu, že sociálne siete, presne kvôli tomu, že sa porovnávame, a presne kvôli tomu, že ten vzhľad v dnešnej dobe, tým, že jednak ideme aj na výkon a celkovo ideme aj na to, ako vyzeráme, čo je veľmi zlé nastavenie, tak to negatívne vplýva. A nielen na deti. A my si to všímame najmä tým, že máme stále viacej klientiek z PPP, s poruchami príjmu potravy. A presne toto je, že ako náhle vy anorektičke poviete, že dobre vyzerá, tak to znamená, že celé zle musím prestať jesť, ešte teda menej jesť. Takže toto sú také veci, čo si napríklad ani rodičia neuvedomujú, že my im povieme, že ale vy musíte úplne inak komunikovať s týmto človečikom, lebo to má inak uložené v hlave, žiadne takéto vyslovenia niektorých vecí, lebo jednoducho to má paradoxne práve že opačný vplyv. Dokonca aj pri tých terapiách, a to sme doslova, že zrušili také tie skupinové terapie s anorektičkami, lebo oni sa podporujú, áno a musíš jesť, lebo budeš zdravá a tak ďalej, ale nie kvôli tomu, aby im pomohli, ale kvôli tomu, aby oni boli najchudšie, a ja ich namotivujem, lebo oni priberú a ja nebudem jesť a ja schudnem. Čiže tam je úplne iná práca. Kvôli tomu sme to už dali ako diagnózu. Keby chcete vedieť, či vaše dieťa nie je alebo nemá nejaké poruchy príjmu potravy, niekedy stačí ísť do izby a pozrieť sa príklad pod posteľ, za knihy, knihovnicu, a nájdete tam doslova aj 10 spred, ja neviem, mesiaca. Hodnota BMI u tých detí narástla. Niečo z toho vyplýva. Asi počas toho socializmu toľko jedla nebolo, to môžeme do toho zahrnúť, ale skôr si myslím, že je tam aj niečo iné. No ja si myslím, že to presne súvisí aj s tým pohybom a spontánnym pohybom. Tie decká ako samé sa menej hýbu vďaka tým mobilným technológiám, si myslím, že majú viac priestoru na sedenie, na scrollovanie. Takisto všetky tie veci, ktoré sa dejú na uliciach, rodičia sú ustráchanejší, čiže decká nepúšťajú von. Často, keď aj deti chcú ísť von, nemajú ísť s kým von, pretože ostatní sedia vnútri. Plus musím povedať, že prvý stupeň decká majú toľko krúžkov, že nemajú žiaden voľný čas. Proste tie deti lietajú z krúžku na krúžok, hej. Raz majú športový, raz majú hudobný nástroj, raz majú dramaťák, raz majú angličtinu, raz majú výtvarnú. Proste budeme mať multi deti, ale nemajú a nie je to spontánne. Nie je to spaľovanie energií? Aj toto behanie medzi krúžkami? No, nemyslím si, pretože sú väčšinou vození. Hej, drvivá väčšina tých detí sú odvezení ku schodom a jednoducho si myslím, že tie deti naozaj im chýba ten spontánny pohyb. A takisto proste sú príliš opečovávaní, taký čechizmus. Proste tie deti majú neustály prísun potravy, oni často nie sú ani hladní. Hej, že oni nezažívajú ten hlad, ako my sme boli, že idem sa najesť, lebo som hladný. Tie deti nemávajú hlad, pretože neustále majú tú desiatinku, tu majú nejaký, neviem, ovocie, to. Čiže máme nadbytok. Žijeme žiaľ v spoločnosti nadbytku. Keď sa aj určite pamätáte, my sme prišli zo školy, pokiaľ bolo niečo voľnejšie, tak sme okamžite išli von a hrali sme sa vonku 2, 3, 4 hodiny, pokiaľ teda sme už nezačalo sa stmievať a vôbec sme neriešili, že ideme jesť. Proste sme pracovali tak, že sme využívali práve aj tie zásoby toho organizmu a
tým, že tie deti v podstate stále majú nejaký prísun sacharidov, tak ten ich organizmus už nevie pracovať na to, aby spotreboval nejaké zásoby tukové. My tréneri, učitelia to máme v rukách. Že my vieme v podstate nastaviť ten denný režim toho dieťaťa tak, aby bol každý deň ako keby nejaký pohyb. Že máme tam tú telesnú, máme tam akadémiu, máme tam nejaký krúžok a keď už naozaj, že každý deň to dieťa urobí niečo, aby prišlo k nejakému vyčerpaniu, tak tá energetická hodnota nie je len čisto o tom tréningu, ale spotrebovala sa potom celý čas. Ja by som možno ešte trošku ostala pri tom stravovaní, ale len naozaj, že na chvíľočku, lebo to stravovanie je aj o tých stravovacích návykoch. A kto nás učí sa správne stravovať? To sú naši rodičia a my vlastne pre naše deti. A teraz zdvihnete tiež ruku, alebo teda nemusíte, len si to nechajte v hlave prejsť. A kto každý sa pravidelne, každý deň, aspoň raz stretáva pri spoločnom stole a spoločne jedávate? Naozaj pri niektorých je to len raz do týždňa, že v nedeľu, a je veľa rodín, kde absolútne vôbec, že spoločné stravovanie neexistuje. Tak kde sa majú správne naučiť tie deti stravovať? A oni si to ani neuvedomujú, ale aj to stravovanie sa, preto som dala aj ja do svojej prezentácie, aj tú stravu, od tej stravy naozaj veľa záleží. A keby sme to robili častejšie a spoločne sa stretávali pri tom stole, tak by sme mali aj menej napríklad tých psychických porúch, čo sú spojené vlastne s tým stravovaním. Tak ja si všímam, že veľmi návykové v podstate sú aj tie moderné technológie, čo týka objednávania jedla. Naozaj tie deti majú v podstate tie aplikácie, už len na to majú predplatiť, majú tam karty od rodičov a len si ťuknú a donesú im McDonald's. Častokrát asi rodičia povedia, však si objednaj McDonald's. A je to úplne pohodlné, aj také návykové až. Že ide v podstate zo školy, už si len ťukne a príde domov a už ho čaká poslíček s McDonaldom. Takže to, čo som vravil, že naozaj veľa tých kombinácií práve na to, aby sa ten BMX index zvyšovala, aby v podstate tá obezita sa zvyšovala. Takže taká je doba. Áno, že to sú tie generácie, kedy deti mali deti. No a ja ešte dodám, že mobilné technológie a strava, jaké fajné fotky sú na Instagrame s tým McDonaldom a na TikToku. A že to tiež veľa robí podľa mňa u tých detí, že prečo chcú ísť do Mekáča alebo do nejakého, hej, proste tí influenceri často ukazujú nejaké reštaurácie, nejaké zariadenia, skadiaľ dávajú fotky. Decka to sledujú, lebo povedzme si, na čom sú tie deti. Čím sa dajú aj naozaj demotivované deti dostať a otvoriť zase im nejaké brány do toho športu? Ako tam dostať aj deti, ktoré sú niekde v úzadí? Takým tým prvým motivátorom sú tí rodičia. To, čo vidia od rodičov, podľa toho sa správajú, podľa toho konajú a oni, veď aké je to super, mamina mi dovolila byť pri tom počítači, to je pre nich úžasné. A tie deti, tým, že a hlavne 5 až 9 ročné deti sú vizuálne veľmi podnetné, to znamená, že oni vydržia toľko pri počítači, toľko vizuálne fungovať aj mozgovo, koľko im dovolíme. Preto je to na nás, na rodičoch, nastaviť im tie časy, aj tie pravidlá, lebo oni radšej budú pri tom počítači, ako si ísť zabehať, zahrať futbal alebo niečo. Je to pre nich pohodlnejšie, ale jasné, že pre zdravie o mnoho horšie. To môže byť ešte jeden problém pri tomto návyku, že častokrát tá motivácia je ešte príliš veľká a môže spôsobiť to, že jedinec, nehovorím teraz len o dieťati, ale aj my, keď začneme športovať, tak veľmi rýchlo prestaneme, lebo sme tak namotivovaní, že chceme športovať každý deň. Dáme si, teraz sa blížia predsavzatia, dáme si predsavzatia a si povieme, že budem naozaj makať každý deň, bude zo mňa maratónec, bude zo mňa vyrysovaný kulturista. A toto môže byť problém práve v tom, že je veľmi dôležité práve s ľuďmi, ktorí začínajú športovať, aby začínali športovať postupne. Ten premotivovaný človek dokáže urobiť to, že idem trénovať a na druhý deň som zase tréning, však je to super, potrebujem veľa makať, ale nevšimne si, že je stále ešte v únave, že ešte neprišiel na tú úroveň, kde skončil a ide ďalší tréning. Unavený som strašne, toto nie je pre mňa tento šport. Nedá sa to, tak asi s tým skončím. Radšej budem v pohode, radšej budem v kľude, nebudem športovať, že častokrát je také klišé, že dohodnite sa, dajte si nejakú debatu s odborníkom na to, ako treba začať športovať. Nie je to až také potrebné. Treba naozaj vždy pri tých začiatok športu sa cítiť dobre. Práve, že tak sa cíti, akože ja som aj nič nerobil. To je dobré, tedy je ten pocitový tréning. Popri tom, keď sme rozprávali tých rodičoch, mňa napadla ešte jedna vec. Často rodičia berú deti na ihrisko
Ešte keď sú takí menší, do tých 5-6 rokov, ale čo tam často počujú? Nelez tam, nechod tam, spadneš, pozor si daj. Čiže tie decká nemajú tú voľnosť, nenecháme na ten ich pud nejaký, alebo na tú skúsenosť, že padnem, ale však nič sa mi nestane, oni padajú predsa len z 20-30 cm, hej, na ten zadok. A skúsenosť je neprenositeľná. Proste tie decká, ja si myslím, že decká nemajú dostatok spontánneho pohybu. Toho voľného. Ako zaradiť deti, ktoré už sú v náznaku obezity do toho kolektívu? Ako tieto deti motivovať, aby sa necítili odstrčené na okraji spoločnosti? A veľmi veľa záleží od toho, že ako na to zareaguje tréner, lebo vie usmerniť ostatné deti, že no a čo, hej, akože teraz nebudeme riešiť, že ja neviem, aký je obézny, ale hlavne to, že ako sa zaradí, aký je to fajn človek a ide a snaží sa a budeme ho podporovať, povzbudzovať, tak sa zaradí krásne do toho kolektívu a niekedy treba s celým kolektívom pracovať, lebo vieme, že aké sú dnešné deti tiež na seba náročné a vedia si ubližovať a šikanovať a tam by som mohla naozaj povedať, že majú v sebe aj veľa agresivity, nevybitej, lebo málo pohybu majú. Takže ak tomuto my zabránime, tak ani takéto dieťa nebude mať problém sa zaradiť do toho kolektívu a bude chodiť tam s radosťou, lebo tam bude mať tých priateľov, bude tam dosahovať určité úspechy. Nesmieme od neho očakávať extrémne nejaké posuvy, hej, a záleží aj od genetiky, že napriek tomu, že je geneticky obéznejšie, príklad, ale môže mať úplne super výkon, pohybový výkon. Ide o to, aby si nabral aj on nejaké návyky, aby sa socializoval a vieme ho my namotivovať k tomu aj v rámci kolektívu, aby s radosťou chodilo do akadémie, napríklad Mateja Tota. Ja aj hovorím, že pre takéto deti šikovný tréner, šikovný učiteľ určite vie spraviť takú štafetovú hru, v ktorej sa uplatnia práve výhody detí, ktoré majú trošku vyššiu váhu. Ja často robím rôzne záprahy, kde proste ich dám do trojíc, hej, a teda ten silnejší ťaha toho ľahšieho a v prípade, že niekto je silnejší a sadne si na to vreco, ostatní ho majú ťahať, tak poďte traja, budete robiť trojzáprach, hej. Vlastne aj ten sa odveze a ten, čo má tú nadvahu, oni vedia mať úžasnú silu tie decká a vyhrávajú práve tie záprahy, lebo teda oni majú o mnoho väčšiu silu. Nie je to možno aj nejakým takým motivátorom pre šikanu, ak niekto nepatrí medzi elitu a nezabehne? Je to aj vašou úlohou trénerov to tak ukočírovať, aby to prostredie, v ktorom trebárs trénujeme tie deti, alebo sa im venujeme, alebo im vytvárame akékoľvek športové aktivity, aby sme dozreli na to, aby medzi sebou boli féroví, priateľskí, aby sa navzájom tolerovali, aby nerobili medzi sebou rozdiely, hlavne vy tréneri, aby ste nerobili medzi nimi rozdiely, lebo dnešné deti sú na to o mnoho citlivejšie. Ja sa spýtam, že kde vzniká taká tá zákernosť v tých deťoch? To sa všetci nad tým zastavujú, že je to dieťa, ale pritom to dieťa vie byť niekedy zákernejšie ako dospelý človek. Dnešní rodičia majú ten čas vychovávať. Prídu domov unavení a tešia sa, že majú pokoj od dieťaťa, dajú mobil, dajú tablet, dajú počítač, už dokonca aj pre škôlkárov, alebo také trojročné dievčatko som videla, ako krásne narába s mobilom, som bola až úžasnutá, že ja som nevedela o toľkých veciach, čo ten mobil dokáže, čo mi ona ukázala. Čiže sú veľmi technologicky zdatné tie deti a tým pádom rodič sa teší, že má pokoj, môže si vyložiť nohy, alebo len tak si vydýchnuť, lebo naozaj to majú aj rodičia veľmi ťažké. Ja nehovorím, že nie. Ale neučíme tie deti a nejakým pravidlám a ani tým hraniciam. Čiže ich vychováva a kto vie čo všetko. Ja neviem, čo všetko pozerajú. A teda naozaj neskutočné veci. Vieme, sú na tých sociálnych sieťach. Preto stále opakujem, že čo sa týka aj tých technológií, je to, alebo sociálnych sietí, alebo internetu, sú dobrým sluhom, ale veľmi zlým pánom. Čiže žiaľ, tá výchova sa presúva do nesprávnych rúk, lebo oni si tam robia, čo chcú, pozerajú, čo chcú a toto na nich aj vplýva a učí ich to aj tej agresivite, veď koľko je tam agresivity.